Dnes sa nachádzame v Slovanoch, ktoré ležia len pár kilometrov od nášho showroomu v Turčianskom Ďure. Stojíme pred týmto krásnym dvojpristrežkom pre dve osobné autá. Ako môžete vidieť, je to komfortná šírka zhruba 6 metrov s tým, že zákazník myslel naozaj dopredu a nakoľko má väčšie autička, teda SUVčka, ako môžete vidieť, tak myslel na to, že bude potrebovať aj nejaký priestor medzi autami. Ak sa chcete dozvedieť viac, tak pozerajte ďalej toto video, pretože ďalšia stavba na vás čaká tam vzadu. Ak by ste mi mali vypichnúť takú top vec, že čo sa vám vlastne na tom prístrežku tak najviac páči, tak čo by ste povedali, že čo to je? Ten chládok vnútri pod tým. Chládok? Aha. A vy tam máte vlastne akú krytinu? Vy tam máte izolovanú? Ten zateplený panel. Vy tam máte zateplený panel, super. Čiže cítite aj, že tam je nejaká... Určite, akože... určite. Tak je to ochrana pred dažďom, pred mrazom, pred všetkým, pred snehom. Netreba škrabať, takže je to dobrá vec. Tak hovoríte, že sa tešíte na ďalšiu zimu, keď ano. Nebudete musieť škrabať. Dúfam, že nebudem škrabať. Super. No, vidím, že tam vzadu máte aj domček, môžeme sa ísť pozrieť? Môžeme. Plánujete robiť nejaké úpravy potom toho vnútrajšku, alebo to budete nechávať čisto uvidím takto? Uvidím časom, že ako sa to bude pomaly plniť, tak podľa toho. Lebo veľa našich zákazníkov, neviem, či ste si možno všimli aj u nás na blogu, máme takú sekciu, že ako sa žije s Gardeonom. Tak určite vám odporúčam, aby ste si to pozreli, pretože veľa zákazníkov nám tam posiela fotky, dajme tomu po pol roku, po roku, niektorí nám pošlu aj po 10 rokoch pomaly, že ako si tie stavby vlastne vo vnútri zariadili. A tam si myslím, že dosť veľa inšpirácie, hej, že dá sa načerpať, kadejaké závesné systémy, police, regále, na čo do tých stien kľudne môžete aj kotviť. Výborne. Máte aj nejaké odporúčania pre nás? Nejaké na zlepšenie, či už systému, alebo komunikácie? Niečo, čo by ste nám odporúčili, že toto by ste mohli robiť lepšie? Stavba, prevedenie si myslím, že je veľmi dobrá. Možno tá týka trošku. Ale inak je to super. Chlapi, montážnici takisto vedia, čo robia. Takže... To som sa ozaj ešte chcela opýtať, že koľko im trvala montáž? Prišli asi, predpokladám, že ráno. Ráno a vlastne po obede to bolo. Po obede to bolo hotové. A vy ste boli v práci medzi tým, alebo ste boli doma? Doma. Doma, čiže vy ste videli, že ako to rýchlo rastie. Áno, videli. Bol to pre vás aj taký wow efekt? Áno, áno. Bolo to zaujímavé. Čo pozerám, že tu nám máte aj nejaký stoper? No to som si tam dal kvôli dvera. A to ste kde kúpili takúto vychytávku? To som mal doma nejakú takú vonu, tak som to tam Že by ste nám možno poradili, lebo toto je super vec, že vlastne sa vám to neobúcha. No lebo oni sa už trošku aj dva razy sa otvorili a už sa to obilo. O tú omietku, hej. Som to hej. tam dal a... Dobre. No a keď ste vlastne hovorili aj o tom dizajne, tak keď sa na to ešte tak pozrieme spredu, tak fakt to pekne ladí. Čiže predpokladám, že asi z toho nášho štandardného vzorkovníka, čo máme na, k dispozícii na internete, tak asi nemali ste nejak problém doladiť farebne. Nie, to pekne sa. Vedeli sme, že chceme hnedé, nechceli sme tie antracity. V podstate nemáme nič do antracitu, všetko máme do tej hnedej ladené. Takže aj toto sme nejako sa snažili tak, aby to hralo celkovo s tým domom. Vy ste sa boli aj pozrieť v našom výstavnom centre v Turčianskom Ďure? Boli ste. A aj ste sa nejak inšpirovali tým, čo ste tam videli, alebo ste mali hneď jasnú predstavu, že toto potrebujem domov, tak to chcem, aby to vyzeralo, že nepotrebujem vidieť nič iné. Tak vedel som, že potrebujem na dve autá a nech sa dá stredom prejsť a vzadu nejaký domček na tie bicykle a nejaké tie detské odrážadlo a tieto veci. Ešte taká otázka na podklad, lebo vidím vlastne, že máte schované tie kotviace papuče, kotviace petky. Takže predpokladám, že tu bolo asi nejaké štrkové lôžko predtým a urobili ste betónové petky. Áno, betónové petky sú pod tým. Gardeon.